Joško, deti, veď upratujeme, o chvíľu je tu návšteva. Mami, vystavovanie sa a prahu špine nám buduje imunitu a ja zásadne neupratujem. Už sú tu, deti, do pozoru a slušne. To myslí teba. Ahoj, Ivetka. Miloško, pozri sa, priviedla ti kamarátku. Ahojte, moje meno je Valentína. Vidím, že tu máte neporiadok. Asi si budujete imunitu však. Miloško odmieta upratovať. Máte pekné kaktusy. No, Miloško ich nepolieva, v kuse umierajú. Takže chcete, aby prebrali vládu nad ľudstvom však? A vidím, že niekto rozbil susedové okno. To je tvoja robota však? Ale dúfam, že to za teba opravil niekto iný. My nezbedníci by sme mali vedieť, ako opraviť chyby s čo najmenšou námahou. A čo tu tak bežne robíte? Ja sa hrám hry na mobile a Miloško vymýšľa, čo by vypalatil. Miloško, začínaš sa mi páčiť. Na budúce ti ukážem svojho psa. Ako sa volá? Bombardér. A dosť! Kam ten zase išiel? Deti! Haló! Valentína! Budeš moja Valentína?